Cyril a Metod, Svätý Gorazd, Koceľ a iné osobnosti, ktoré nie je potrebné predstavovať, no existujú príbehy, ktoré by si s nimi málo kto spájal. Vedeli ste napríklad, že keď sa Koceľ dozvedel, že Cyril a Metod vymysleli písmo pre slovenský jazyk, požiadali ich, aby tam nejaký čas zostali, aby to naučili aj jeho a jeho 50 mužov, alebo že on sám financoval cestu Cyrila a Metoda do Ríma. Ja som nemal šajnu, ako to vyzeralo v tej dobe na cisárskom dvore v Byzancii. No a pomocou tých štúdií som si nadobudol tieto informácie, ktoré boli mnohé aj veľmi prekvapivé. Napríklad, že cisár Michal III mal v obľúbe kone. A až do také miery to dotiahol, že obložil múry v stajniach mramorom, aby tie jeho koníky mali pekné prostredie. Podľa Františka Rábeka sa hĺbšiemu skúmaniu tejto histórie venuje málo ľudí, pričom práve táto je kľúčová, keďže, ako hovorí, je to základ národnej, kresťanskej a kultúrnej identity. Ja som mal tá dar alebo možnosť, že som sa venoval pomerne dosť literatúre a všetkým ostatným prameňom, ktoré s týmto súvisia. Takže tie reálie som si dosť dobre mohol osvojiť. No už potom bolo treba k tomu dať trošku fantázie, že ako to vyzeralo si naživo. A tak z toho vznikla tá knižka. Pre pútavosť tohto románu sa do tvorby zapojil aj akademický maliar. Aj správnu tematiku, teda ktoré sú markantné body v tej knižke, tak som si to normálne 3-krát musel prečítať, robil som si stále poznámky, aby som nerobil ani veľa, ani málo tých ilustrácií, ale také, ktoré doplňali to, čo tamto slovo nevyjadrovalo. Cez ilustrácie človek môže intenzívnejšie vnímať duchovnú postať, veľmi hlboko sa to dá, nášho slovenského národa. Vernisáž výstavy Tajomstvá zoborského kláštora sa uskutočnila počas Svätourbánskych zoborských slávností. Čím viacej spoznávam a sa zaujímam o túto tému, tak tým viacej to mám rád. Som jednoducho veľký fanúšik toho zoborského kláštora, všetkých týchto tém a celej tej histórie, lebo ja si myslím, že to je veľmi nedocenené. Výstavu je možné pozrieť si do 20. júna. Mária Gajerová, televízia Nitrička.